poradia Slovensko-moravskej hasičskej ligy. Aby ste videli, štartuje rozdeľovač, pozrieme sa na kloštenie bezchybný. Tá voda bude niekde pod 10 sekúnd, alebo na hranici 10 sekúnd. Je to za ňa priebežné prvé miesto a dnes obrovský ťažké, ktoré bude prekonať. Dievčatá, ktoré pôjdu po vás, budú mať veľmi, veľmi ťažké. 16,94 ten výsledný. Povedal som, keď som videl ten kôž, že táto voda môže byť niekde po 10 sekúnd. Naozaj bola na tej hranici 10 sekúnd. Ťažko povedať, čo bolo 9,8, 10,2. Naozaj, toto bolo jednoliatý krásny...